And we gotta come up with a new rhythm. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. Nikdy nemôže opozícia vyhrať. Nikdy vláda tieto voľby prehrala. Nikdy vláda tieto voľby prehrala. Prehrala. Pre HZDS-ku platí jediné heslo. Kto sa stalo? No a teraz sa bude nadávať. Hovorí, že som to všetko zavinil ja. Nikto nemôže mať nič proti tomu. Vždycky som tvrdil, a bolo to moje heslo, a povedal som všeličo. Občan povedal a jeho vôľa sa deje. Má som rád život a mám ho rád. Občan, stan sa vôľa tvoja. A čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspievať. S Pánom Bohom, s Pánom Bohom, idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Máme pocit krivdy v tom, že by sa strašne narobil. A povedal som všeličo. Ale každý vedel, keď sa stane toto. Just be good to me. Iné varianty nie sú. Just be good to me. Klamen a boli aj takí, čo ma rady vypínali. Čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspívať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Ľudia nevedia niekedy, akú cenu sme za toto platili.